som dostal povolenie na vyhlasovanie výsledkov turnaje tripletoch. Dostal som facku od PR manažerky klubu Prask, to si vybavíme za červeným praskačkým stolom. On mi totiž zobral štamprlík, ktorý mi dal Pepe. Akože na uzmierenie, takže ja som strašne urazená. Mi ho musíš kúpiť. Viac ako rád. Takže prosím vás pekne, Fernetová vložka je za nami. A teraz pred nami je vyhlásenie toho, na čo všetko dneska čakáme. Prosím vás pekne, na 3. mieste prvého ročníku Petangového festivalu vtedy na východe sa bohužiaľ umiestnil dvojica zložená z dvoch členkov Prask. Hrane David! Drž sa. Video ako je nahrávať. Ondrej Žilinčár! A člen klubu Slopak, ale doživotný srdcia praskačky Maroš Belaj! To nie je všetko, diplom je len jedna časť cien, tam čakajú medaile, víno, tašky. Vyjerte sa tou šarmantnou asistentkou. Nestačia im ruky na tie preberanie cien, tento turnaj je proste jednoducho úžasný. Aj psi sa tešia, vidíte, štrk skáče, kruhy sa točia, voda sa vlní. Takže ešte raz, 3. miesto v turnaji tripletoch, Maroš, Žila a René. Lofi je tam navyše. Rádko, to sa dá priblížiť? Prosím vás pekne. A teraz trošku menej úspešný finalisti, ale krásny finálny zápas sme videli, kričali sme, niektorí nemáme hlas od rána. A na 2. a striebornom mieste sa umiestnili členovia klubu Prask, Sabina Mamačková, Radko Kabina a východňar Vladimír Spevák. Takže minimálne väčšina vín je v Prásku, ďakujeme. Práskači sa tešia na ďalšie ceny, pretože za 2. miesto sú aj nejaké mikiny. S jednou bývam, druhý je môj spolužiak a tretí môj 15-ročný kamarát. S prvou sa poznám, s druhým som telefonoval, s tretím hrám poker. Je to panda? Všimli ste si, že Práskač Radko Kabina stojí chrbtom k publiku, ale čelom k tajomníkovi klubu Prask. Takže poprosíme Radka, aby sa otočil. Poprosíme Kabinu, aby otočil chrbát smerom k Lofimu. Počúvaj, Dušan, túto cenu ocení hlavne Sabina. Áno, Sabina potom samozrejme vracia do CAC leasingu všetky tie mikiny. Takže ešte raz potlesk pre finalistov Radko, Sabina, Spevo! Mimochodom, na tých diplomoch je zobrazený práve jeden z finalistov, a to je Radko, a jeden človek navyše, a to je tajomník Lofi. Chcel by som poďakovať firme Tranquilder, ktorá nám podarovala cukríky a včerajšie loptičky, ktoré sme vyhadzovali v autobuse pre mladých juniorov, nádejných, talentovaných samozrejme. Takže poprosím potlesk pre firmu Tranquilder. A teraz, od tohto okamihu budú merať čas už len tohtoroční víťazi tripletového turnaja prvého Petangového festivalu s názvom Vtedy na východe, a to je Broňa, Jurek a Pepe! Pepe! Ten čas som nespomínal náhodou, pretože firma Polis darovala Prask na turnaj Vtedy na východe. Jedný z najkrajších hodín, aké som kedy videl, držal, pozeral, sledoval a meral čas. A to sú hodinky značky Polis. Kurva, že som to nevyhral. Po mojej pravici ešte raz obrovský potlesk pre víťazov prvého ročníka tripletového turnaja Vtedy na východe Broňa, Jurek a Pepe.
Samozrejme, vínečko nemôže chýbať, pretože klub Prásk má sídlo v Pezinku. Takže ešte raz, obrovský podpor finalistov a všetkých medailistov prvého ročníka turnaja vtedy na východe. Veľký potlesk. A poprosím všetkých medailistov o hromadné foto, všetci medaialisti, prosím vás pekne. A poďte, medailisti. Počúvajte, a nechceme to na ihrisko? Hromadné foto, všetci medaialisti, hromadné foto, prosím pekne. A hneď potom už sa môžete zapisovať na očakávaný, exibičný a zároveň bodovaný turnaj v strelbe, čo je viac ako populárna disciplína a niektorí už si teraz medlíme ruky na nejaké to umiestnenie.